Podporili by ste členstvo Ukrajiny? Podporili by ste členstvo Ukrajiny v EU? Nikto nevie, že som klikol. Bohužiaľ. Možno áno, možno nie. Mal by byť schválený zákon o vyrovnanom štátnom rozpočte? Preskočil otázku. Mal by byť schválený zákon o vyrovnanom štátnom rozpočte? Dole je to vidno. Šark, ja dvojich 100 mesiacov sa buď, ako je veľmi pekné. To je kokot. Mal by byť schválený.